Takže sa rozumiem a dneska ja tu vítam u nového videa a dneska tu budeme hrať GTA 5, takže GTA 5. To je tak nečakané. Áno, dneska tu bude GTA 5 a bude to s čiernym astravom. No a ešte sa musíme k sebe joinúť, lebo ne sme u seba. Toto je moja rapidečka, samozrejme, cing, cing, bling, bling, teda čo. Mám málo peňazí, takže zle. Ale pozrite sa, to je najrýchlejšie auto, to je mega rýchle. Dobre, takže ideme daj mi prosím ťa invite, ty by si bol taký dobrý. Čo robíš? Čo robíš? Čo robíš? Čak zatrúb! Wow, skoro som oškral to. Ty vole. Počkaj, teraz by som išiel Jo, nejsem ja. Išiel by som asi do mojej garáže. A pozrel by som sa, či nejaké auto není za free, lebo dali update von. Ja som ešte nehral, nie ešte, ale dlho som už nehral GTA. Dneska to bude taký let's play. Ja som to nazval, ale toto auto je bestia. Hej, teraz na rovnej. Tento ma zase nemôže zraziť, to je samozrejmosť. Máme dovnútra a ideme teda dať čiernemu jastrabovi. Ideme mu dať Čakaj, ideme mu dať invite. Send game invite. Má ho tam. A ja vám chcem ukázať moju garáž. Áno, máme tu obe Omnis, to je rapidečka, to je moje najobľúbenejšie auto a moje najkrajšie, ja som ti dal, moje najobľúbenejšie a najkrajšie auto, kámo, milujem ho. Potom tu máme toto, čo je dosť dobré na misie, lebo to má tú ganu vpredu a s čiernym jastrabom sme robili strašne veľa misií a to sa to hodilo. Potom tu máme Kurumu, moje najobľúbenejšie auto, 600 000, ale je obrená. Potom máme auto, ktoré je strašne obrené. Ona vydrží tuším 2 rakety a síce to je málo, áno, ale daj si, ten interiér proste strašne dobré. Máme tu motorku, ktorú, to si nevšimajte, to je taká úplná blbosť. Toto máme Gran Turismo, teda čo? Turismo R a je to moje Lambo, ktoré som veľmi vďačný a som veľmi rada. Toto je také elegy, ktoré by som nazval, že to je taký mini, také proste, že keď chceš ísť na závody alebo tak. Potom toto je auto na flex, ktoré som vyhral v Casino, takže úplne super, kámo. A potom tu máme motor. No, ale čo som dneska chcel ísť, tak by sme... Počkaj, kúknem sa teda. Jo, počkaj, ja som v garáži akorát. Počkaj, tak ideme von s mojím najobľúbenejším autom.
elektrickým. A pozrieme sa. To je to, kamo z Afry vo Varstoku. Tento. No, takže máme tu. Jo, si tu. Tak poď ku mne, poď ku mne. Abo ja idem za tebou, okej? Jo, to buginu. Idem pre teba mojim... Počkaj, ja idem pre teba. Ja som gangster teraz. Ale môžeme. Ja ťa zoberiem mojim... Čo robíš? Čo iba si? Tak ty si dobrý. Sem poď, hneď si to s tebu vybavím. Poď sem. Čo si slepý? Sem poď. Poď sa byť. Tak, tu máš. Takže ideme pre Jastraba. Jastrab býva presne tu. Neboj. Obľúbeným autom. Jo, ale ideme... Jo. Jak si získal tú vestu? A aký outfit? Koľko stojí? Ja sa mám tak prezrieť zo môjho. Jo, hezké. Máme tu outfit. Ne, ale ja si asi kúpim toto, kámo. To vyzerá dosť mafiánsky. Kámo. Jo. Za 95 white smooth. Hipster gun. Nechcem. Jestli tam to, ale... Kámo, čo si si dal za outfit? Počkaj, čo si dáme za ten oblek? Ja furt nevím. Môžem sa aj ja tam? Tak počkaj ma. Zavolaš si svoje auto a pôjdem za tebou, či? Ideš so mnou, že? Ja tam načúvam, ale nerobím si stranu. No však... Áno, to preto ho mám. Ne. Ešte ne. A už. Počkaj. To je potom Jastrabová garáž. Ja idem hore.
Čo ti to bude za hudba? To je jaký shit. Koľko stál tvoj barák? Kam mám presne takýto istý. Kámo, ja sa tu nemôžem prezliecť? Tak kámo, to ja asi zájdem ku mne domov. Stretneme sa u mňa. Tak prídeš potom za mnou? Potom ľudia, ja bývam od Jastraba strašne blízko, takže... Ty vole, kámo. Ne. Oni ja neviem, oni nosia také... Jo. Ja mám brýle. Ja mám klobúk. Ja si dám ten bielý súd. Kámo! Nevidíš, že idem 300, kámo, ten týpek? Potom si... Prídi pre mňa, ale nezvoň, asi nezvoň. Keď nechceš. Jo. Ja si len prezvaček. Potom my s Jastrobou máme úplne ten istý byt. Len môj stál 200 000 a jeho 2 milióny. To je trošku bída u mňa. Toto je... Kámo, táto hudy, to nevyzerá zle. Ani táto zelená ne? Jo, ale ešte by som... Chcel klobúk. Môžeš. Ale mám takýto zelený klobúk, to sa mi moc nepáči. A mi sa páči strašne, kámo, takáto maska. Alebo nejdeme na gangstru? Ja ne, počkaj, tak asi to tak spravím. Tak počkaj, tak ja idem na to. Top scan. Ja som si dal to, počkaj, ešte by som si dal.
Kámo, tak... Kámo, já to tiež nechápem. Ten písička. Si tam, tak ja si skočím ešte do garáže pre auto. Ja som skočil ešte do garáže. A zoberiem si... Mám si dať motorku, batinku? Si zavolať? Áno. A ja som si dal takéto oblečenie. Určite mi nestojíš pred garáž, lebo ty nevieš, že máme garáž. Jo, stojíš. Ja som si dal toto. Čo znamená rad track, kámo? Ja už tu mám motorečku. To sa dá neobnovať. Poďme do casino. Jo, tak sedíme sa tam. A mám svoju batinu milovanú, kamo. Za túto motorku ma stala 100 000. Kamo, to vylepšenie, ten výkon. Najkrajšia batina. Na 100 000. Na 100 000 motorka. Ja som ešte nepustil plyn, kam. Kamo, ja mám motorku. A mám asi motoričku. Ty vole, skoro som narazil. To si není ty, aha. Snad, kamo, jestli mi týpek ukradne moju batinu, tak kamo... No dobre, takže ideme si... No ja to bude taká asi... To čo je? Kámo, keby si videl, čo môžeš vytočiť. Ha, to keď, kámo... Tohto keď vytočím... No, ne, kámo, akože... Aha, to čo je? Ja sa nekúkam. Vytočil som 10 000 RPčok. No už si kam. Ale je to zase obrnený tank. Už si možno dneska točím. Kamo, typek skoro vytočil auto. Poď na to, ja sa idem pozrieť do oblečenia, či to volá čo nemajú nové. Ja nemám každý deň volať čo iné, ale...
Nič nemajú. Čo ty kúkaš? Masky? Ja som si dal omylom dole masku. Počkaj, ja si tú masku dám. Style. Assertion. Mám si dať túto bielu? Mám si nehať bielu alebo čiernu? Ktorá moja? 7000. Tak, kam ideme? Kam ideme? Kam? Idem za tebou. Tak ideme do Legit Clubhouse. Jo, čak. Kámo, ty mi jak ujíždíš? Rovno, super, ja ťa následujem. Prečo nemôžeme ísť po diaľnici? Tak poďme na diaľnicu, kámo, on nám tu dá inú trasu. Ja ťa dobehám. Ale ja ťa dobehnem aj tak. Kam dá sa darovať auto? Kamo, zrazilo ma auto. Kam môžeš? Ja už to vidím. Jo. Ja to musíš odviezť auto. Shit! Čo ti dáva? Počkaj, ja to odpalím. Ty ho musíš zabiť? Koľko si dostal? A ja mám. Ja volám Lestra. Mám. Mám polostok, mám. Myslím. Really? Si kámo, ty si odbúchal. Tak ja tam idem, okej? Ja som idem do motorkárskeho gangu a pozriem sa, koľko som asi zarobil. Ale asi nič, lebo ja som tu strašne dlho nehral. Supplies, kámo, ja to ukáže, že nulové supplies určite. Lebo ja som ani supplies toto nerobil. No jasné, ani cash nemám.
No, jo. Ja sa pozriem, či není niečo nové na tom... Ja sa pozriem, či tu není niečo za free. Ja sa pozerám teraz, či nie sú nejaké auto za free. Ale len toho motorkárskeho klubu. Ja nečekám venku, ja sem. Počkaj, koľko stojí? Počkaj, tak ja musím. Tak počkaj, ja idem von. Tak asi zoberiem nejaké auto, s čím mi budem zrážať. Čo si mám zobrať? Ja si asi zoberiem... Nemôžem Marshall? Mám si zobrať moje pekné auto. Takto som sa rozhodol. Ty si čurák. Ľudia, keď to odvezeme, tak toto budeš... Počkaj, viete čo, ľudia, to bolo pre toto videjko všetko. Ak sa ti videjko páčilo, nezabudni like, odber a ten odber, poď daj ho. Čau.